jeden, ten tam nedáva. Je to ešte ďalej. Nohy tesne na kraj trávy, Paťa, na kraj trávy, to môžem do toho... Môžeme s tým tam? Je to dobré. Si až tam všetko pobilo som. To už môžete. To už môže napevno. Cirkvi hovorí, že je veľmi spiatočnícka, ako keby nechápala, nerozumela tomu modernému človeku v tomto modernom svete. Ale naozaj je to tak, že by dnes ľudia, ktorí sú v cirkvi, nechápali to, čo sa dnes vo svete deje. Možno, že mnohí sa chcú vrátiť niekde do minulosti. Možno mnohí nechápu súčasnosť. Ale verím tomu, že o mnoho viac je tých ľudí, ktorí vedia a chápu človeka v súčasnom modernom svete. Čo všetko ten moderný svet prináša, vieme. Je to úžasné. To so zvukom Mario. Samozrejme, ináč to nevím. To je treba. Ten kuchár nakladá. Áno. To mám. Jeden bije ten A ne? Hneď.